Dobrý večer. Ako architekta ma zaujíma vzťah architektúry, alebo zaoberám sa vzťahom architektúry a mesta, konkrétnejšie špecifickými architektonickými formami, ktoré vytvárajú mestskosť. Pre projekt City Visions Europe sme spoločne so 00 a Total Studio navrhli architektúru ako limit pre bezbrehú urbanizáciu. Funguje to ako stredoveká hradba, akurát že obrátene. Tentokrát sa chráni to, čo je v strede, to nezastavané, to voľné, ktoré ešte ostalo oproti tomu mestu. Za tú hradbou prebieha tá živelnejšia výstavba. Podobný princíp sme neskôr využili s Benjaminom Bradňanským a s Vitom Haladom na projekt Kievské ostrovy. Rovnako používame hranicu ako nejaké vymedzenie alebo limit pre rast v rámci Kievských ostrovov. Vytipovávame územia, ktoré je potrebné zachovať a tie, kde sa už deje nejaký špekulatívny urbanizmus. A zvyšok krajiny teda ostáva na regeneráciu. Téma vymedzenia alebo zadefinovania priestoru jeho organizácie sa častokrát objavuje v mojich projektoch posledných rokov. Naposledy v projekte pre Slovenskú národnú galériu, kde nás s Alešom Šediucom oslovili preto, aby sme zorganizovali letný program Slovenskej národnej galérie na nádvorí. Navrhli sme takúto priestorovú mriežku podľa možnosti čo najcitlivejšie v prostredí vodných kasární dedečkovho premostenia. Abstraktný grid, ktorý je schopný podržať program, ktorý sa tam deje počas celého leta. Je to takáto aréna a po jej obvode sú takéto políčka, kde sú jednotlivé časti programu. Je to v podstate systém, ktorý je to forma, ktorá je svojím spôsobom monumentálna a neviditeľná naraz alebo zároveň. Je to živý systém, ktorý vyžaduje aktívnu participáciu užívateľa. Rovnakým spôsobom som pristupoval aj pri galérii Art Design Project v Bratislave, kde celý priestor má ako keby nejakú druhú stenu alebo druhú kožu po svojom obvode, v ktorej sú skryté rôzne objekty a úložné priestory. Tie je možné rôzne zoskupovať alebo rekonfigurovať v rámci viacerých možností, alebo ich odstrániť úplne zasunutím do steny a získať jeden veľký priestor. A keďže je to systém, je to založené, teda musí sa o to niekto starať a to niekedy býva aj kameňom úrazu. V roku 2009 sme spoločne s Marekom Adamovom, s Fedorom Blaščákom, s ľuďmi zo Stanice iniciovali projekt revitalizácie Berencovej synagógy v Žiline. Predstava je taká, že vzniknú súčasné priestory pre vystavovanie výtvarného umenia v formátu Kunsthalle. Je to proces úplne iný, na aký som bol zvyknutý, alebo na aký sme architekti zvyknutí, pretože nemá žiadne finančné pozadie, vzniká postupne, získava sa na to podpora, sponzory, donory, zbierky. Takýmto spôsobom sa testuje už od prvého momentu, robia sa tam výstavy a zistíme postupne, čo ten priestor zvláda. Momentálne uvažujeme nad jedným elementom, ktorý by v podstate vyriešil viacero problémov, ktoré tam sú naraz. Jedným je pohyb toho diváka vo výstave, súčasne nedostatok úložných priestorov a aj vytvorenie akéhosi bufferu alebo nejakého odstupu medzi niektorými výtvarnými dielami, ktoré vyžadujú odstup od pomerne náročného Berenca. Čiže vzniká takýto dialog medzi dvoma prostrediami. Máme tam v tom centre tú stenu s rampou a na poobvode je galéria, kde je možné vystaviť diela, ktoré sú schopné ako keby konkurovať, respektíve byť vystavené v tom prostredí Berenca. Na pozadí toho prebieha postupné reštaurátorské práce a revitalizácia toho objektu. Našou ambíciou nie je ten dom nejak dokončiť, skôr byť len etapou v jeho živote. Podobným, v podstate veľmi jednoduchým architektonickým manévrom sa nám podarilo s Alešom Šediucom vyriešiť kníhkupectvo v Bratislavskej Cvernovke, kde pomerne komplexný program zahŕňajúci kníhkupectvo, kaviareň a potrebu rôznych sprievodných podujatí, čítačiek, koncertov sme vyriešili tak, že sme prepojili existujúcu galériu so vstupnou úrovňou, takýmito kaskadovitými schodmi vzniká auditorium
a uvoľňuje sa tým priestor pre pohodlné čítanie časopisov, kníh, komunikáciu. Skrátka situácia iná, na akú sme zvyknutí s väčšinou pretlačených a preplnených kníhkupectiev. Hranica, respektíve rozhranie, môže mať rôzne podoby. V súčasnosti, alebo v tejto chvíli sa zaberám projektami, ktoré skúmajú, čím všetkým to rozhranie môže byť. Môže to byť nejaký priestor medzi. V tomto prípade je to dom v dome. Vnútorný dom obsahuje nevyhnutné veci, ktoré je nutné uzavrieť, a vonkajší dom je niečím, čo nie je ani záhrada, ani dom. Rovnako v oveľa menšej mierke niečo ako skriňa, výklad, okno do malého bytu, kde správnym umiestnením závesu je možné vytvoriť intimný priestor, kde môže človek odísť, ako keby odišiel z bytu bez toho, aby ho fyzicky opustil. A podobne, opäť ešte jeden projekt do Devína, nadstavba. Klienta sa podarilo presvedčiť alebo spoločným nejakým dialogom dospieť k tomu, že obetuje jednu izbu, aby získal niečo, čo je medzi terasou a izbou s výhľadkou na hrad Devín a Boh vie čím ešte. Dosť často pracujem s nejakými odkazmi alebo archetypmi. V tomto prípade je to stôl schopný pritiahnuť viacero ľudí, vytvoriť tam tú atmosféru toho fóra. Je to projekt, ktorý sme robili spoločne s Ľubicou Segečovou, Archizín, výstava 80. časopisov, kde dôležitá je mierka, veľký stôl a veľké pódium ako odpoveď pre potreby a pomerne veľkého monumentálneho foaje Fakulty architektúry STU. Viac o projekte povie Ľubica, ktorá nasleduje za mnou. Takže ďakujem.